Príjemný dobrý deň. Jar je tu medzi nami. Všetko kvitne, príroda sa zobúdza a zobúdza sa aj láska. Práve tu vám chceme darovať v dnešnom vysielaní. Lásku k prírode, lásku k našej planéte, lásku k svojim koreňom, záľubám, lásku k svojim najbližším. 22. apríl je Deň Zeme. Zaznamenali ho aj ekologovia v našom prostredí. Ekologické hnutie Ekosen zorganizovalo aj akciu Na miesto smeti kvety a deti základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka si tiež pripomenuli, čo to naša planéta znamená. História Svetového dňa Zeme siaha do roku 1970, kedy vedci a ekológovia na snímkach Zeme z kozmu pozorovali poškodenie atmosféry, poukázali na zraniteľnosť a krehkosť našej planéty a vtedy prvýkrát varovali svetovú verejnosť pred ničivými dôsledkami civilizácie. Do roku 1990 venovali pozornosť Dňu Zeme predovšetkým na americkom kontinente. Skutočne svetovým sa tento deň stal od roku 1990, kedy začalo iniciatívne a koordinačne pôsobiť Medzinárodné ústredie Dňa Zeme. K Dňu Zeme sa vo svete organizuje rad podujatí. Jedno také v našom prostredí zorganizovalo ekologické hnutie Ekosan. Ide o akciu Na miesto smeti kvety. Ekologovia odkazujú: nechceme smeti, chceme kvety. Aby nám svitol krajší deň, zasaďme kvety či strom. Dnes sme prítomní tu na jednej akcii, radšej kvety ako smeči. Teda vy ste tu sadili kvety. Čo si myslíš o tejto akcii? Ja si myslím, že to je taká veľmi dobrý, lebo veľa ľudí hádžu smeti všade a potom sa zagadzujú okolina. A tak to bude aj krajší, aj bude lepšie. Tu sme na uličnom priestore, považuješ, že treba ulicu predovšetkým okrašliť, alebo aj iné verejné časti nášho mesta? Pa iné verejné časti, lebo aj tam hádžu smeti dosť. Povedz mi, ako je u vás doma? Pestuješ kvety? No, moja mamika pestuje veľa. A ty sa učíš od mamiky? Áno. A smeti kde odkladaš? Do kante, koš. Teda roztriedžujete však, že ktoré kvety máte? Pa máme lali, sirvotke, džemej noc, ja sa veľa, voľa kedy neviem, ako sa volajú, ale spýtujem sa mamíky často. Nie len k tomuto dňu, ale aj počas celého roku žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka dbajú o svoje životné prostredie. Vo vašej škole organizujete rozličné akcie na tému ekológia. Áno, my sme aktívni veľmi v tomto smere. Chceme zobudiť do povedomie našich aj spolupčanov, aj žiakov normálne. My sme v lani začali s takouto podobnou akciou. Sadili sme taktiež kvety v našej škole. Chceli sme tú záľubu, tak ešte preširíme na deti. Tohto roku, vlastne zajtra už, máme Deň planety Zemi, oslavujeme, kde taktiež budeme znovu aj sadiť kvety, aj vôbec s nejakými akciami rozprávať o tom, koľko je dôležité chrániť planetu, nehádzať smeti, sadiť stromy, kvety, vôbec rastlinky. Pani učiteľka, to počas celého roku pestujete vedomie detí alebo len na deň, keď je deň planéty, deň Zemi, 5. jún, ochrana životného prostredia? Nie ani náhodou. Každý deň sa o tom rozpráva, každý deň sa zobúdza u detí to povedomie, ale oni to už majú v sebe, tak nám je trošku ľahšia robota a na týchto dňach len ukazujeme, čo sme my robili behom celého roku, čo sa deti to naše naučili, lebo väčšinu tých akcií oni sami nosia na svojich pleciach a my sme tu len koordinátori, čo sme ich naučili, tak ukážu v tých dňoch. Rozvíjanie povedomia u detí školského veku je najlepším spôsobom edukovania aj na témy z ekológie. Potvrdila nám to aj Miriana Domoníová, predsedníčka ekologického hnutia Ekosan. Chráňme si Zem, lebo je to iba naša planéta, hovoria žiaci v základnej škole Janka Čmelíka v Starej Pazove, ktorí práve k tomuto dňu pripravili početné programy. Čo vy to všetko robíte? Máte tu rozličné experimenty a tak ďalej. Vy rozprávaj nám.
Pa, toto je trvalý preparat bylina stonka. To sa môže vidieť bunky. A tam, kde hľadíme, sa volá okulár a môžeme ešte zväčšovať, aby sme lepšie videli. Pa, my sme robili stavbu kvetov. Toto máme, môžem vám vyrozprávať niečo. Tuto máme korunu, tuto máme máme tuto piesik, tuto máme tyčinky. Toto môžete si pozrieť aj úpol. To je to. Toto je živá rukavica. Aj tu sypame ocot, aj sodu bikarbonu do rukavici. Aj potom sa položí sem. Ona by sa mala nadúchať. A čo sme sa pritom naučili? Pán, že sa nadúcha. To ste robili z biológie, predpokladám, tak? Áno. Ty by mi rozprávaš, čo znamená tento experiment? Čo si sa naučil pritom? Pán, že sa stvára ako že keď sa spojí soda bikarbona a sirče, že sa tento vyduchuje tam, že sa nadúcha. Okrem týchto experimentov žiaci vyšších ročníkov pripravili so svojimi profesorkami zemepisu a biológie aj výstavu reliefu planéty, sopiek a fosilov, ktoré sami urobili a na konci ich darovali mladším žiakom. Štvrtá a dva trieda sadila kvety, aby si skrášlila školu. My sme sadili aj v triede a viackrát. Sadili ste dnes alebo aj skôr? Aj skôr. A povedz mi, čo to znamená, keď sa kvety zasadia? Čo kvety vlastne znamenajú pre nás a pre naše okolie? Kvety nám znamenajú, že nám dávajú kyslík, listy a že nám je krajšie a máme vôňu, je to vôňa. Všetci žiaci Čmelíkovej školy si potom spoločne pozreli aj filmy o ochrane zeme, vody, životného prostredia. Na početných plagátoch napísali ekologické odkazy, medzi ktorými aj: Planéta Zem je malá bodka vo vesmíre, ale nám tá bodka veľmi znamená. Je to náš dom. Prírodu milujú aj bicyklisti. A známe je, že Staropazovčania chcú bicyklovať. Avšak sú aj takí, ktorí sú výnimoční v bicyklovaní. Medzi takých patrí Vladimír Bíreš, aktuálny svetový šampión v jazdení bicyklom spätne, až aj s tenisovou loptičkou. Začneme teda rozhovor s tým vynikajúcim úspechom, ktorý Vladimír zapísal ešte ďalekého 1988. roku, aha, tak? 14. maja 1988 v Belehrade na Ady Cigali som jazdil bicykel naopak, znamená 1300 metrov a za 4 minúty až 35 sekúnd. To bol akýsi svetový rekord. Áno, svetový, ale v Guinnessovi to je všetko jedno. Tak. Nachádza sa teda aj v Guinnessovej knihy? Mám tak potvrdu, aj znamená oficiálne zvaný je rekordem, svetský rekord. Nie len, že si jazdil tak spiatočne, ale si mal aj tenisovú loptičku, sa mi zdá. Áno, pravo tenisov, nie táto stonotenisovka, lebo viac si sa zmýlil, tak myslia, že stonotenisová práva teniska loptička. Takže to tak, to bolo zaujímavé. Tak predvečer sa ešte setiem, ako teraz bolo to vrajím na Ade Cigali, tak ďalekého 88. roku. Ale posle som vozil, viac som aj vozil ako tu reláciu, ale trenutno nie to v našom štáte, nie to taká predstavníštvo, nie to nie. Ani Guinnessovo predstavníštvo nie to už veľa rokov. Mne sa zdá, že si sa ty chystal odísť aj na Čínsky múr jazdiť. Pa o tom potom najšli sme aj sponzorov voľakých, ale boli to šakovaké situácie, boli tak, že ešte nie. No ešte jeden rekord, ale to bolo za druhú rubriku. To som ešte v 87. postavil v Zagrebe, naopak, ale bez rukov, 60 km. Isto tak, naopak, ale bez rukov som vozil. Takže to. A takto s rukami to ani, to tak pre sebe som okolo 15 hodín vozil, to je tak
Znamená aj preko. Čo? No, tak bolo plných 15 hodín. Vrejme okolo, že bolo trošička aj voľa kedy minút istotne viac. A ako sa vlastne zrodila láska k jazdeniu na bicykli a tiež aj tak opačne, naopak, alebo už spiatočne? Pa tak, ja som mal rád tak veľmi šport aj dobre, to som môže byť riedko tak rozprávam, napríklad som vozil bicyklu tak v 6. roku základnej školy som počal voziť. Preto som futbal, utekania, najprv utekania, potom futbal a potom futbal som tak v 3. roku základnej školy a posle som bicyklu v 6. základnej školy a potom som išiel na karting, bola to prvá trkačka škola voľa kedajšie Joslavy, tak som zakončil tú školu. Potom som dostal licencu za našu prvý tým akadémac. Aj to, ale to sú veľké rýchlosti. Ja som nevedel, že je to baš tak rýchle. To veľmi chytro i rýchle ide. Tak som potom odustal, tak ako rekreatívne som nahal. Aj mám tak... Posle toho som počal voziť, mal som kamarátov tu z Novej Pazove, Baršedom Aleksandar Bezbradica. Aleksandar mi dal ideju, aby som tak jazdil, on vedel, bol v Nemecku ešte jednom z Austrálii, bol tu chodil do Pazove do školy, tak sme sa mi kamarátili aj on mi pokiazal, či môžem, tak pomôžem. Reku, aj potom som ja hneď, to bolo na posledný deň 86. Vtedy som naučil v zime, bolo troška ľadu tam na hrysku, jedinstvo Staré Pazove. Tak som znamená ten deň istý naučil, nebolo ľahko, nemôžem povedať. Dobre, preto som šakovaké akrobácie robil na bicykli, ale... Ako napríklad? Môžeš si spomenúť? Šakovák, aj slalom, alebo tak prepreke si urobím, alebo... ako ešte, dobre, normálne bez rukov, alebo dlhšie relácie, alebo šakov s paličkou napríklad, isto paličku držím a vozím bicykli, alebo... Šakovaké potom, posle som naučil, keď som naučil takto, ka naopak vozím napredok, lenže na čím väčšia bicykľa, dlhšiu som mal takú Vesna, voľa kedejšiu bicykľu, tak to bola mamina bicykľa, tak to vozím napríklad pravo, aj u toku vožni sa obrátim, aj nastavím naopak voziť. Tak to mi bolo tak ako z animácie, alebo strhnem aj korma, tento volanče aj potom to... položím paktrge napredok, aj takisto som vozil naopak. Ako je vlastne zdolať tú techniku? Ťažko? Čo je potrebné? Dobre, koncentrácia. Vrejme, mne bolo ľahšie, že som šakovo pre toho na bicykli. Aj probúval som dobre, normálne na jednom kolese, aj to isto. Ale trošička raz mi pukla táto pedala, potom som viacej nechcel tak probúvať. Aj... normálne način koncentrácia, ale pozdejšie aj, dobre, aj toto s tenisovou loptičkou, s ohľadom na to, že bola aj troška nakrivo cesta, tak krivu dáva, aj vetor ducho, tak bolo troška aj na to način patriť. Ale... To znamená, že potom jednou rukou sa len držíš? Jednou rukou, teraz som vyvežbal aj bez rukou, môžem, keď je na hrysku, alebo tak voľa, kde je väčšie mesto, alebo napríklad futbalsko hrište deje, alebo tak. Je potrebný osobitný bicykel, nejaký pripravený, alebo také niečo, aby sa mohlo tak jazdiť? Viacej čo jednoduchejší bicykel. Obyčne znamená ten standardný. Starodávny. Viacej tak, áno, tak je starodávny bicykel, ktoré majú trocha väčšie kolesa, aj napríklad len si narichtujem, koľko by bolo, koľko, že by korman bol, že by nebolo veľmi ďaleko od patikov, lebo hlavne patiky, môže aj cipela, ale hlavne patika, keď vozím, tak aby nebolo veľmi ďaleko, čo ľahšie dosiahnem, potom ľahko aj naopak, aj bez rukov, aj skrúta, len vrajím to, potrebuje sa viacej slobodného miesta, aby sa tak jazdilo. Áno, aj koncentrácia, čo vieš, ale aj potom i zdržlivosť, kondícia normálne, ako v každom sporte, to je potrebné. Takže to... Ako si ty održiaval tú kondíciu? Si mal nejaké osobitné cvičby? Aj naopak, tieto
dobro, pluvanje da je to vjac, veľmi je zdravé i pluvanje, tak sježa i ucekanje. Znam, tu máme dosť je odhovarajúce na hrisku, okolo hriska tako.